Priatelia, vítajte pri Chcem viac podcaste. Začíname podcast o hrdinoch, o zmenených životoch, kritickom myslení a prorokoch. Ak vám to znie ako veľa rôznorodých tém, tak áno. Ale všetky sa v skutočnosti spájajú na jednom mieste a tým je EVS-kový infolist, respektíve infolist Slovenského evangelizačného strediska, ktorý už onedlho budeme posielať po celom Slovensku na viac ako 6000 adries. Tešíme sa z toho. Tešíme sa z toho, že dostávame aj mnoho odoziev aj na tento infolist, lebo možno si niekto povie, že dnes papier v dobe online, kto to ešte bude čítať. Veľa ľudí číta ešte aj papierové veci. Práve preto to robíme a práve preto veríme, že to má zmysel. No a dnes sa budeme rozprávať trošku o tom, že čo v tom infoliste nájdete. Trošku vás chceme navnadiť a inšpirovať, že naozaj sa oplatí si ho prečítať. Takže Slavo, alebo nie, Ondrej. Ahoj. Ahoj. Čaute. Čau. On nás badal teraz. Taký som bol pohrúžený do svojich myšlienok. Robili sme do infolistu rozhovor s Jožkom Kováčom, takže povedz, Ondrej, že v čom je pre teba Jožko trošku tak inšpiráciou? Alebo... Keď som si čítal ten rozhovor s ním, tak som si spomenul na jednu skúsenosť s ním zo svojej mladosti, pretože ja som vyrastal v Bratislave a tak som mal možnosť stretnúť viackrát Jožka Kováča. A on tam spomína ten šport 1500 a ako behal. A ja som raz s ním išiel na návštevu k nejakému dôchodcovi, to bolo ako dorastenci sme mali takú aktivitu, že ideme k dôchodcom s našimi vedúcimi. A ja som išiel s Jožkom a sme išli na autobus a on, že autobus, že utečie nám. A rozbehol sa. Ja som bol dorastenec, mladý chalán, on bol v strednom veku, on má také zrýchlenie, ja som nestíhal za ním, ja som ledva dobehol, on už bol vnútri. Takže to je taká spomienka, ale myslím, že taký ťah má nielen ako v tom fyzickom behu, ale taký úžasný ťah aj na bránku, ako čo týka evanjelia, že on vždy veľmi priamo hovoril o pánovi Ježišovi, o evanjeliu. Niekedy ma to znervozňovalo a vyrušovalo, že také ako malo diplomatické, ale na druhej strane som za to vďačný, lebo v tom je takým príkladom, že ísť priamo ten ťah na bránku. A keď hovoril o tom športe, ja som si znovu tak uvedomil, že to nebolo jednoduché pre neho sa vzdať. Že to bola veľká hodnota v jeho živote a poznám veľa ľudí, čo žijú športom a on videl, že toto pre neho je prekážka nasledovania Krista a bol ochotný sa toho vzdať. Ja netvrdím, že šport je zlý, ale každý môžeme mať niečo iné, čoho sa potrebujeme vzdať, čo nám môže prekážať ísť za Kristom. Tak toto je pre mňa také silné z toho rozhovoru. Som si tak na novo uvedomil. Jasné. Ja som to nazval, že o hrdinoch, že toto je podcast o hrdinoch a preto som to nazval o hrdinoch, lebo Jožko je pre mňa hrdina viery aj preto, čo si spomínal. Aj preto, že vlastne on má už nad 70 rokov momentálne. Zistili mu niekoľko rokov dozadu rakovinu, ale on napriek tomu proste úsmev na tvári, hovoril, že vlastne vďaka tomu sa dostal do nemocnice, dostal sa ku ľuďom, mohol im hovoriť o Kristovi, opäť proste, že to je pre mňa niečo, čo je veľmi inšpiratívne. Chcel by som byť takým človekom, že všade, kde prídem, chcem ukazovať na Ježiša. Čiže toto je pre mňa veľmi také pozbudivé tiež z tohto rozhovoru. Slavo, teba niečo tak oslavilo? Ja som tiež veľmi rád, že máme Jožka, teraz rozhovor s ním v našom infoliste. V skutočnosti v infoliste vždycky máme rozhovor s niekým, kto je cenný v našich očiach. Ak to sa nejakým spôsobom spája s prácou EVS. A inak im tá poznámka, že myslím si, že teraz keby sme bežali s ním na autobus, stále by vyhral. Stále by vyhral. Stále by vyhral. A ja keď som si čítal ten rozhovor s ním, mňa tam oslovilo naozaj veľa vecí, ale spomeniem možno také dve krátko. Tá prvá bola, že on tam píše, to odpoveda nám na tú otázku, že jeho zaujalo, keď on hľadal zmysel života, že keď stretol kresťanov, že mali taký pokoj v sebe. A že rozmýšľal nad tým, že ako k tomu prišli. A to bol taký spúšťač nejakého procesu v ňom, prečo hľadal ďalej. A mne to úplne korešpondovalo s iným svedectvom iného človeka na jednej medzinárodnej konferencii. Bol taký celkom vyprofilovaný speaker. A on hovoril tiež o tom, že bol niekde v kostole, toho nejako veľmi nezaujalo, ale potom tí kamaráti ho pozvali na obed k niekomu domov. A on povedal, že keď videl tú kvalitu vzťahov medzi nimi, takže toho presvedčilo, že tu musí hľadať ďalej, že také niečo nikdy nezažil. A myslím, že vieš, že nikto, alebo málo kto z nás dokáže byť nejaký veľký apologet, alebo nejaký veľký komunikátor, alebo rozumieť tak našej kultúre, že ju dokážem rozobrať a poukázať, v čom zlyháva. Ale každý z nás môže vytvárať také vzťahy, vieš, budovať takú komunitu takých skutočných vzťahov, kde sa rešpektujeme naozaj, kde to nie je nejaký povrchný úsmev, ale naozaj. Tak to je také povzbudenie pre mňa, že vlastne tak málo stačí. Vieš, že netreba až tak veľa, len stačí, že pekne sa k sebe správame a rešpektujeme sa navzájom. Tak to ma prvé tak povzbudilo k tomu, že toto robme a niekoho to osloví.
A druhá myšlienka, ktorá ma tam oslovila, bola, že vlastne on tam spomína, že veľa ho naučila v živote doktorka Roháčková a Santarius. A že Roháčková, pani doktorka, ich učila k štedrosti. A ja som si myslel, že kto dneska učí koho k štedrosti? Hej? Učíme druhých k rozprávaniu, k komunikáciu, k robeniu dobrých fotiek, ale k štedrosti, hej? Že napríklad na ulici, kde ja bývam, alebo kde ty bývaš, alebo kde tí ľudia nevedia, čo mám v hlave, akú mám v hlave apologetiku, alebo ako dokážem rozprávať, ale vidia, aký som človek, nie? Že či som štedrý, či mám v sebe radosť, či som vďačný. A ja tak hovorím, že vlastne štedrosť, radosť a vďačnosť sú tri sestry. Vieš, niekto povie, že má málo radosti v živote, ale v podstate buď vďačný za to, čo v živote máš a máš radosť. A niekto povie, že nie som štedrý, no štedrý tiež nemôže byť, keď nie si vďačný. Hej? Že vďačnosť, štedrosť a radosť sú také tri sestry. A som si uvedomil, že wow, že toto, vieš, že napríklad len keby tieto dve veci nás odzrkadľovali, že robíme dobré vzťahy, že kvalita vzťahov medzi nami je krásna a že sme štedrí, tak wow, myslím si, že evanjelium by sa šírilo inak. Pravda, pravda. Ináč ono to tam aj spomínal Jožko, že vlastne hovorila, že štedrosť musí boliť. Presne to ma tiež na tú zaujalo. To bola veta, ktorú si pamätám. Počul som ju už aj od iných ľudí, ale je to úplne pravda. A je to aj pre mňa také, že taká reflexia. Ale veľkomých ľudí boli viac tá štedrosť ako štedrých ľudí. Ale čo vlastne, ja viem. Ale ja som sa uvedomil na tom, že vlastne či prečo vám bolo, že vlastne to odhaľuje moje vnútro. Hej? A že ak ma to nikdy neboli, asi nie som až taký štedrý. Aj keď to môže vyzerať, že som štedrejší ako pravda. Iný, ale hej. A ja ešte poviem jednu vec, a tá sa nedostala do infolistu, lebo vlastne musel som ten rozhovor upraviť tak, aby sa zmestil, on je dlhší, alebo bol dlhší. A Jožko tam spomínal svoj vzťah s otcom a to ma oslovilo, lebo on hovoril, že s otcom mal tak dobrý vzťah, že jeho otec nielen, že proste vypočul jeho názor, ale on si dokonca nechal od neho aj poradiť, keď už bol Jožko starší, normálne, že zmenil svoj život otec podľa syna. To ma veľmi oslovilo, že taký. Podľa mňa to je veľmi pekný vzťah, veľmi pekný obraz toho, že hej, že tak počúvam svojho syna, že dokážem aj zmeniť svoj život, že aj syn môže prehovoriť do môjho života, že niečo nerobím dobre a mal by som to robiť inač. A to znamená, že každý z nás má synov, to znamená, že každého z nás v živote čaká zmena ešte. No, že keď toto počúvajú, tak máme po chlebe, chlapi, no ale... No ale nie, no, a kto vidí viac do tvojho života ako tvoj syn a kto viac ti vie poukázať na nejaké veci, ktoré nesúvisia celkom. Hej, ktoré nie sú v poriadku. A ešte, ale kde si budem môcť potom prečítať toto o tom otcovi, lebo to nie je v liste, ale... O tom otcovi, áno, budem celú verziu rozhovoru dáme na Chcem viac. Tam to potom čiže bude to na aj na Chcem viac, ale tým nechcem povedať, že infolist nie je dôležitý. Jasné, infolist... papier má svoj význam. Papier má svoj význam, ale bude to aj ako aj Martin online. Povedal, papier nie je mŕtvy. Dobre, tak poďme ďalej. Tam za Jožkom bude jeden článok o pokání. Neviem. No. Tak mňa to zaujalo a to bolo o pokání. A vlastne bolo to o pokání. Ja som to vnímal skôr cez tú vec, že vidíš, že ľudia sa obrátili k Bohu. Ano. Ale vlastne áno, že tam nebolo slušné pokanie v ich živote a odpadli od viery a odišli od Pána Boha ďalej. Tak to tak vo mne zarezonovalo, že lebo radi čítame také víťazné príbehy viery, že ako niekto sa obráti a rastie vo viere a je úžasný kresťan a tak ďalej. Ale že je mnoho ľudí, ktorí, a vlastne ja poznám mnoho ľudí v živote, ktorí v nejakej fáze života boli blízko k Pánu Bohu a teraz sú ďaleko. Ako nechcem súdiť ich srdce alebo takto, ale je to také. Ale zároveň to bolo pre mňa taká, že aj ja nebudem činiť pokánie, alebo teda sa kajať pravidelne, každodenne tam doslova píše v tom článku, tak tiež mi môže hroziť to, že sa vzdialím od Pána Boha, ani si to nemusím uvedomiť, že možno budem žiť náboženský život navonok, ale v skutočnosti môže byť ďaleko od Pána Boha. Tak to bolo pre mňa také aj no, ja som si to takto naformuloval, že ako zažiť trvalú zmenu v živote a ako ju môžeme zažívať, no to je cez to pokánie. A to je vlastne, a myslím, že v tom článku je celá odpoveď toho, že ako môžeme, že aby to nebola zmena len na oko, len na začiatok, lebo tam vlastne bol ten príklad s pastorom, ktorý povedal, a uvidíme, že či naozaj. A nemusím všetko prezradiť. Ja myslím, že nie. Ale ja som rád, že máme ten článok, lebo v podstate odzrkadľuje pravdu, alebo takú častú realitu života a cítiť z toho autora taký smútok. Že je mu to ľúto, že na jednej strane on vyjadruje smutok nad tým, že ako často zažijeme pri niekom, sa nám zdá, že wow, taký totálny entuziasmus, že zrazu začne hľadať Boha, zrazu dokonca má slzy v očiach a chce, aby Boh mu pomáhal v živote,
ale potom, keď už ide viac a viac do tuhého, alebo je to neskôr a neskôr, tak ten človek ako keby už to až tak nechce a odvracia sa a nie také, taká tá skutočná zmena nastane v človeku. A mne pritom napadá C.S. Lewis. C.S. Lewis on hovoril, že keď bol dieťa a mal bolesť zuba, tak vedel, že na tú bolesť zuba mu pomôže, keď pôjde za mamou, lebo mu dá tabletku. Ale často za tou mamou nechcel ísť, chcel upokojenie tej bolesti zuba, ale nechcel ísť za tou mamou, lebo vedel, že mu dá tabletku, ale na druhý deň pôjde k zubárovi. To už nechcel, lebo keď pôjde k zubárovi, tak zubár pozrie sa na ten zub, ale sa pozrie aj na ďalší a začne vrtať a bude to viac bolesti a udeje sa toho viac, ako on chce. On chce len to uľavenie od tej svojej bolesti. Uh-huh. A C.S. Lewis hovorí aj o tom, že my často stavíme, akoby, my sme akoby taký domček malý, hej. A možno hľadáme vo svojom živote, lebo zrazu vidíme, že nám do domčeka zateká, niečo nie je v poriadku. A nakoniec sa obrátime na Boha. Chcem, aby nám pomohol. A Boh ochotne pomôže. Začne opravovať a my si povieme, že wow, super, pomohol nám, ale potom Boh začne búrať nejakú stenu a začne robiť niečo viac. Poviem, že nie, toto ja už nechcem, ale Boh keď niečo začal, tak to chce poriadne spraviť a on nechce, aby sme boli ako nejaký malý domček, ale aby sme boli ako krásny dom, a v ktorom aj on bude bývať. A to sa nám už nechce, lebo to nás bolí. A vtedy mnohí ľudia povedia, že nie, toto stačí, ja chcem, aby mi Boh trochu pomohol, ale nechcem nejako, aby ma zmenil, aby som bol. A pritom Boh chce len s nami ten náš potenciál dosiahnuť, ako nás stvoril. No a uvedomil som si, že my to odmietame často, tie také hlbšie zmeny v našom živote, lebo to bolí, lebo to niečo stojí, ale uvedomil som si, že keď to odmietame, tak neskôr to bolí a stojí oveľa viac. A to je moje také povzbudenie pre každého, že keď cíti niečo vo svojom živote, že fú, že nechce sa mi do toho, tak poďme do toho, lebo neskôr to bolí a stojí viac. Pravda, pravda. No, premostím to ďalej trošku, že čo v tom infoliste na ešte nájdeme. Jasne, na ďalšej stránke. A to je dvojstrana o tom vlastne, čo sa dialo v EVS za posledný rok. Ale ja musím povedať, že som sa až tešil na prípravu tej dvojstrany, pretože ja rád bilancujem, ale zároveň som sa tešil, že budem môcť čítať vlastne všetky tie odozvy, ktoré od ľudí dostávame z rôznych oblastí, z rôzne reakcie na rôzne služby, ktoré v EVS robíme, tú spätnú väzbu. Čiže ak nás chcete v EVS-ku potešiť, tak nám pošlite nejakú spätnú väzbu. Počkaj, pozitívnu spätnú väzbu. Pozitívnu, lebo väčšinou, ale hociakú, ale akože väčšinou, keď som čítal, tak väčšinou sú tie pozitívne, ako no... A viac sa dokážeme naučiť z tých kritických zase. To je pravda. Ale ja keď som si to čítal, tak samého ma to veľmi pozbudzovalo, že môžem vidieť niečo, že to, čo robím, že to pozbudzuje iných. Že im to prináša nádej, že im to prináša inšpiráciu. Tak akože z toho som mal veľkú radosť z toho. Za mňa len to isté, že som veľmi vďačný za každého človeka, čo nám napíše, a keď niekto napíše, že wow, že dokonca cítil až zimomriavky niekde na našej konferencii, a že to menilo jeho život a tak, tak vlastne preto to robíme. Som úplne taký vďačný Bohu za to a skvelé. A nemám viac k tomu, čo povedať. Keď sa tam Pán Boh ukáže, tak to je fantastické. Ja som si uvedomil, že sú oblasti práce, v ktorých som viac zapojený a mám tú spätnú väzbu, mám, že asi čo, ale zase sú niektoré iné, ktoré o ktorých nemám takú predstavu, napríklad Janko chodí do tých väzníc a tá spätná väzba, že aha, že aj tu sa toto deje, vďaka Bohu za to, čiže tiež tá vďačnosť asi. Mm-hmm. Dobre. Potom ešte v infoliste nájdeme pozvánku na Chcem viac večeri na minikonferenciu, to bude také niečo zaujímavé, ale neprezradím viacej, lebo ešte bude viacej všade možne inde po sociálnych sieťach. Je to tam, treba si pozrieť aj informačný list. Máme sa na čo tešiť. Ale budeme v rôznych mestách na Slovensku. Áno, to. To sa tešíme a fyzicky prítomný, dúfajme. Malo by to ísť. Malo by to ísť. A vlastne potom je tam ukážka z knihy, ktorú sme vydali. Áno, Božia múdrosť. Božia múdrosť pre zmysl plný život. To je za Ondrejom, to je múdrosť. Spoza Ondreja vychádza. Vlastne to je Kellerová. 365 zamyslení na každý deň. Možno aj 366. Neviem. To my sme vydali. My nevieme, že koľko zamyslení. Tak či tam je 29. február? Určite bude, určite. Počkaj, ty zatiaľ hovor, Martin. No, ja len budem hovoriť, že tá kniha je výborná.
to už asi každý počul, že nás veľmi oslovila. Ešte pravdepodobne knihu... Nie, 29. február, čiže v prestupnom roku si ju nečítajte. Alebo proste si prečítajte, hej, dvakrát. Deň. Hej, lebo určite ste zabudli, čo ste čítali. Ja, ako, no, to je taká knižka, ja som si povedal, že to môžem čítať do konca života. A ja mám všade čiarky, ja mám všade teda počiarkované. Poznámky, hej. Všade. A ja som si povedal, že tu budem 3 roky po sebe, že čítať. Hej. Taký budeš mudrý človek. Že... Ale môžem k tomu? Môžeš, no? povedz, jasne. Ja som si včera čítal totiž Zamyslenie a ja mám ten verš, ktorý bol, a to Zamyslenie od Kellera bolo na verš, že pri každej drine býva zisk, to je z prísloví, pri každej drine býva zisk, ale kde sú len reči, tam je nedostatok. A ja, vieš, len som si ten verš prečítal, a samozrejme Keller má k tomu skvelé pojednanie, ale len ten verš z prísloví, hej, že často povieme, že Biblia, čo má nám Biblia dnes, do dnešnej doby povedať, no nie sú tieto slova pravdivé, že proste, kde je poctivá práca, tam je zisk, a kde sú len reči, tam je nedostatok. A ja som veľmi vďačný za Kellera, za tú knihu, za myšlienky, lebo často čerpáme z jeho myšlienok. A iba to chcem k tomu povedať, že koľko ľudí som videl v živote, vieš, keď sme študovali, nie? Koľko spolužiakov bolo, alebo aj teraz, keď vidím študentov, koľko rečí, hej? Mm. A niekto si dokonca kúpi knihu, ako študovať. Efektívne nie, ale neštuduje a nespraví skúšku, hej? Že kopec rečí, málo poctivej práci. Alebo keď aj my túžime, aby cirkev rástla, aby sa veci prebúdzali, hej, že koľko ľudí som stretol, že skvelé reči, že skvelé vízie, že som si povedal, že wow, že až som bol tým oslovený, ale potom nič, žiaden krok, hej, že koľko rečí, ale málo poctivej práce. A mne sa páči, že my v VVS-ku máme to také interné heslo, to nie sú naše hodnoty, ale takéto interné heslo, že v priateľskej atmosfére, v priateľskom prostredí rásť a efektívne pracovať, hej, že chceme tu vytvárať priateľské prostredie, dôležitá chémia medzi nami, že sme priatelia naozaj. Že chceme rásť, to znamená, že každý pracuje tam, kde má tie svoje dary, lebo vtedy máme radosť tej práce, rastieme, ale že tam, že efektívne pracovať, hej, že to nie je iba, že chceme sa tu mať dobre, ale my chceme za sebou vidieť výsledky, chceme vidieť, že sa niečo deje. A som teda vďačný za tie odozvy, aj za to všetko, že verím, že malý kolektív, ale robí sa tu veľa práce, tak ja som za to veľmi, veľmi, veľmi rád, hej. Mm-hmm. Že Keller vydal tú knihu, že máme to, a tá kniha má ten podtitol, že Božia múdrosť pre zmysluplný život. A niekde som čítal takú myšlienku, ktorá je skvelá myšlienka, že lebo miešame si múdrosť a vedomosti, alebo že poznanie vedomosti múdrosti. No ale že, a som čítal takú peknú myšlienku, že poznanie a vedomosti ti prinesú viac peňazí, ale poznanie vedomosti spravia, že viac zarobíš, ale múdrosť robí to, že lepšie žiješ svoj život. Vieš, že často môžeš mať viac peňazí, ale to neznamená, že lepšie žiješ svoj život, a to je múdrosť, hej. Že si nezamieňajme poznanie vedomostí s múdrosťou. Poznanie vedomostí možno idú zo štúdia, z toho, ako makáš, ale múdrosť je od Boha. Pravda. Dobre, ja už len poviem, že v infoliste ešte nájdete aj Slavové zamyslenie. Veľmi dobré. O prorokoch, alebo o prorokovi. Keď som si ho prečítal, oslovilo ma. Uvedomil som si, že hej, že byť prorokom nie je ľahké a nenosí sa to. Ale lebo proste, keď človek chce nasledovať naozaj Krista, tak nebudú mu ľudia tlieskať. Nie je to takto. Nezažiješ obdiv, nezažiješ možno rešpekt, lebo ťa čaká pravdepodobne to, čo čakalo Krista. Ale nebudem rozoberať viacej, lebo proste prečítajte si to zamyslenie, alebo to zamyslenie je súčasťou vlastne Slavovej kázne Chcem viac večera. Teda dúfam, že je súčasťou. No, to je na tom zábavné, že my to nahrávame dnes, je 19. október a vlastne ja to budem... A vlastne v tom infoliste máme napísané, že to zamyslenie, ktoré som tam dal, je úryvok z príhovoru, ktorý odznie na Chcem viac večeri 5. novembra v Poprade. Ano. A už ešte to nemáš napísané. Teda dúfajme, že tam naozaj aj tú časť poviem a že vôbec ten Chcem viac večer bude. Takže teraz uvidíme prorocky. Teraz prorocky robíme. Áno, vlastne preto. Áno, že či sa to naozaj stane. Časový paradox. Čiže keď niekto teraz počúva tento podcast, už vie. A povie si, však nebol žiaden Chcem viac večer. Či keď si niekto číta infolist. Nie, vidíš si, jak sa to komplikuje. Sa to celkom komplikuje. Lebo vlastne tento podcast vyjde po Chcem viac večeri, no, ale predtým, ako vyjde infolist. No a presne, si niekto počúva Chcem viac tento podcast a povie si, ale však
Však ten chcem viac večer nebol v Poprade vôbec, ale veď Slavo o tom vôbec nerozprával. Ja tu sa úplne stratil. Dobre, poďme ďalej. Proste, Ondrej, teraz si skoro ako v Matrixe. Ale toto je fantastické, to bude jeden podcast. Ale to je ináš fantastické premostenie ku článku, ktorý má Ondrej v Infoliste o kritickom myslení. Tak kriticky zhodnote, naozaj teraz treba fakt premýšľať, treba si dať veci do súvislosti, tak ako Ondrej hovorí. Áno, pozor na dezinformácie a hoaxy, ak neviete, tak si popočúvajte ten predchádzajúci podcast. Ktorý sme ale keď už aj Ondrej sa v tom stratil, tak to je fakt zle. Ty brňa. To je zle. Dobre, ja ešte poviem, že to, čo mňa veľmi pozbudzuje na Infoliste, že to nie je to, že to nejakým spôsobom len my urobíme v VVS-ku. Proste to je dielo, ja sa nebojím povedať, že to je dielo desiatok ľudí, lebo Janka grafička zalamuje. Dodo, kolega náš externý, vyberá články, hej. Distribútori, ktorí vlastne nám pomáhajú roznášať tie infolisty vo svojich mestách, aby sme znížili náklady na poštovné, tak oni vlastne dostanú celý balík infolistov a roznášajú ho vo svojom okolí. Čo vlastne znamená, že ak by ste také niečo chceli urobiť, tak kľudne môžete urobiť. Dajte nám vedieť, že chcete takto roznášať infolisty v okolí, my vám ich pošleme. Alebo napríklad Jožka. Ono to pomáha na kroky, na fit hodinkách. Hej, to je pravda. Je to zdravé. To môžeme povedať. Alebo Jožka Kováča bol sfotiť Pali v Bratislave, lebo my sme na východe. Takže, ale robili sme s ním rozhovor, chceli sme mať dobrú fotku do Infolistu. Lidka tiež vlastne robila korektúry. Anička. Ešte zvykne Anička Magda občas robiť korektúry. Takže vidíte, že to je dielo množstva ľudí. Ja sa z toho teším. A hovorím, ak sa chcete pridať, môžete sa nám ozvať. A ďakujeme za to, že ste nás vlastne dopočúvali do konca. Veríme, že to bolo pre vás pozbudzujúce. Veríme, že vás to inšpirovalo k tomu, že si Infolist otvoríte, prečítate, možno dokonca ho posuniete ďalším ľuďom. Ako ešte nedostávate, tak nám napíšte. My vám ho veľmi radi budeme posielať. No a áno, chceme, aby nielen Infolist a jeho obsah, ale celá naša služba menila životy ľudí. A vlastne preto to všetko robíme. Takže ak vás niečo oslovilo, napíšte nám, dajte nám vedieť. Ak vás niečo inšpirovalo, máte nejakú otázku, my budeme len radi a radi vám odpovieme. Tešíme sa na vás pri ďalších podcastoch. Toto boli Slavo Slavík, Ondrej Kolárovský a Martin Viglaš. Ahojte. Ahoj. Ahojte.